Mne sa na nich páči to, že chránia prírodu. No aj mne. Slatinka je lokálna organizácia, ktorá vlastne vznikla ako taká reakcia ľudí na znovu oživenie projektu vodného diela Slatinka. A od toho environmentálneho sme sa potom dostali k takému komunitnému a v podstate dnes pracujeme najmä čo sa týka rôznych projektov, ktoré majú vplyv na životné prostredie, environmentálna výchova, vzdelávanie, participácia mladých ľudí a dosť veľa vlastne pracujeme s mladými ľuďmi, ktorí sa učia. A vlastne našou takou snahou je, že aby sa učili byť aktívnymi občanmi. Niekedy sme ako keby taký inkubátor, že ľudia sa u nás tak ako keby oťukajú, zistia, čo ich baví, v čom sú dobrí, v čom sú silní a potom ako keby odchádzajú už kvalitnejší do riadneho zamestnania. Veľa tých vedomostí, ktoré v škole majú, tak ako keby neboli usadené do tých hodnôt. Čiže oni vedia z občianskej náuky alebo z náuky o spoločnosti, že čo je to samospráva, čo je to štátna správa, ale nikdy neboli na mestskom úrade. Sprevádzame tým objavovaním a veľakrát je to proste o tom, že tie decká, keď povedia tomu svojmu poslancovi alebo poslankyni, že toto nás trápi, tak je to úplne niečo iné, ako keď my im to vysvetľujeme, že toto deti trápi. Čiže veľa chodíme do prírody, veľa vlastne pracujeme s takým tým vzdelávaním, že sa decká učia na svojich vlastných nejakých zážitkoch, ale nie sú to len zážitky, že wow, zažiť, ale aby videli, že to má nejaký zmysel, tá ich aktivita. Veľa pracujeme s neformálnym vzdelávaním, veľa pracujeme s takými ani nevrstovníckým vzdelávaním, ale starším, mladším, že vlastne tí starší ako keby učia tých malých a potom nám dorastie a znova sa to vracia. To, že tie aktivity majú nejaký zmysel, že v podstate sprostredkovajú tým deťom prírodu, že budú za nejaké väčšie hodnoty. Niekedy tá naša aktivita je, že hodinu decká behajú po lúke a potom môžu pol hodinu niečo sa učiť, pretože keď nie sú vybehané a nemajú vlastne, nevnímajú. Takže veľakrát je to o takej improvizácii, o tom, že veľakrát sa nehávame tými deťmi viesťmi a vlastne reagujeme na to, čo oni potrebujú, že aké sú ich potreby. Mladí dobrovoľníci, alebo keď boli napríklad na slovenskej praxi u nás a keď proste spätne prídu, tak hovoria, že sa veľmi veľa naučili, že o sebe. Dbáme na to, aby mladí ľudia, aj všetci vlastne v organizácii robili to, čo chcú robiť a samostatne si plánovali veci a riešili a učili sa, že čo to znamená, že aby neboli len pasívni vykonávači niečoho, čo im nakáže niekto iný. A spätne vlastne mnohí hovoria, že ich to hrozne veľa toto naučilo, že sa spoliehať sám na seba a vlastne sebavedomie, trošku takú organizáciu práce, lebo toto v škole moc sa neučí. Že ľudia sa učia ako keby mimochodom a nie plánovite. A niekedy z toho hľadiska formálneho je to zaznávané, že vlastne sa nenaučia presne nejaké vedomosti alebo niečo podobné. A na druhej strane to plánovité učenie je dôležité, že aby si tí mladí ľudia uvedomili, že čo získali, že čo sa naučili, kam sa posunuli a aby si to aj tak zvnútornili, že tak a teraz som sa naučil organizovať aktivity pre deti, nachystať si ich a viem to robiť, aby potom napríklad v zamestnaní to vedeli si nejako treba aj napísať do životopisu, že toto som sa naučil. Tie potreby mladých ľudí sa veľmi rýchlo menia, aj detí, ako tá doba ide veľmi rýchlo dopredu. Tak aby to bolo naozaj logické, že čo tie deti sa učia a čo sa ja pri tom učím a čo bude na konci, tak by to malo mať nejakú formu. Tá schopnosť učiť sa. V rámci tých našich projektov a v rámci tých aktivít tie decká sa veľa učia, ako získať tie vedomosti, ako ich nejako možno zhodnotiť, ako ich použiť a to je dôležité. Taká jedna praktická vec je, že v školách je hrozne veľká byrokracia. Na to, aby deti mohli ísť von, aby sa nemuseli učiť z učebnice o lúke, ale mohli ísť na tú lúku, tak treba súhlasy a neviem čo všetko možné, že táto byrokracia je obrovská. A na druhej strane podľa mňa je taká určitá voľnosť pre učiteľov, že aby si mohli korigovať tie učebné plány a
a prepájať to formálne s neformálnym vzdelávaním. Ešte stále to formálne vzdelávanie je hrozne plné memorovania a učitelia sú nútení, aby to tie decká ovládali. Možno z takých strategických vecí ešte určitá váha, ktorá by mohla byť daná takým tým miestnym veciam, aby samospráva napríklad mohla školám určité veci uľahčiť, aby tie decká sa vlastne nevzdelávali len centrálne, ale aby to bolo trošku tak na miestne pomery dané. A posledný.